Guess the NBA player by the hairline with Larry. Ideš. Lauri Markkanen. Dobre. LeBron James. Áno. Victor Wembanyama. Masaker. A... Koľko? Reggie Jackson? Ne. Indiana Pacers. Ty vole. Hral za Toronto. Neviem. OK. Dobre. A Scotty Barnes? Nie. Kokos to kto je? Fila. Maxi? Áno. Dobre. To je Anthony Edwards? Dallas. Aha, Kyrie? OK. Ty vole. Giannis? Tak to bude... 5 sekúnd. Westbrook? Áno. Steel si. To je oný, ten z Philadelphie, neviem, ak sa volá ten ruky. Nie. Tak Kelly Oubre? Áno. Neviem, netuším. Stop. Ty vole, dobré mená. To je Giannis? Áno. OK, to je Greek Freak. Kto má takýto hairline? To nie je LeBron, to už bol, neviem. OK. Dobre. Ty, to je Andrej Danko? Nie, ale skoro. Fú. Čas, máš poslednú sekundu. Aha, som vedel, že Tomáš nejaký takýto Merviš. hráč príde. Ty vole, to je Jaško? Ty, jaké má? To som ja? Ty, jaké máme vlasy. Dobre, veľa si vedel. Kámo, dobre zápalky tam boli. Sipio som myslel, že dáš. A ja som myslel. Že to má úplne iný.